Ideme na Maltu. To je domestic abuse. Kde sme? V tisku. Z teba fakt bloger nebude. Bude, ale asi nie pred ľuďmi. Sme na letisku. Za na pol hodinu. Aha, za hodinu až letíme. A za 20 minút. Za 20 minút, no. Yeah. Úplne som sa bál. Nemám ani čoho, lebo bol scary. Tam úplne vyklepaný. A máme zapekané chlebiky. Nevládzem už. Unavený som. Wow. Konečne. Neverím, že som na to čítal. Sme unavení. Za chvíľu pristávame. Jej. Povedz jej. One eternity later. Doleteli sme. Je tu teplejšie. O dosť. A neprší tu, takže to je fajn. Chce si akože bez nebudeš japovať? Akože chcel, ale tak japovanie treba. Neviem absolútne, ako funguje Uber. Nestrhlo mi to peniaze, ani nechce mi to dať vodiča. A však OK. A Oskar neviem kam ide, ale však dobré. Práve sme zistili, že náš hotel, hej, je presne na Klubovej ulici. Takže spánok asi žiaden. Najbližšie 4 dní. Dúfam, že tam bude ticho na tom hotelu, lebo ak nie, tak sa zabijem. Ale proste vyslovene, že what the hell. The next day. Sa pozriem tam. Strašne som mal chuť na šišku. A tuto pán mi nedovolil. Pán by sa. Mohol som mať aj šišku, aj palacinky. Mňam. Ale kto by to s tebou vydržal? No, ty asi nie. Strašne rád z tieto obchody. Proste, what the hell. A zatiaľ nám neprší, takže to je úplne super a neviem, čo vám ešte poviem. Toto mal byť, že estetický vlog a zase rozprávam. Ja som nemal rozprávať. Guys, mňam. Vyzerá všetko dobré. Hej. Proste čo ľudia rozprávajú vo vlogoch, to nie je možné. Ja neviem, čo mám rozprávať. Do piče. Kúpili sme si palacinky za 11 €. A ešte to trvá 10 minút, kým nám ich spraví. Ak nebudú dobré, tak sa zabijem. Wow. Čo si myslíš? Bude teplá? No. Vyzerá fakt, že ľadovo. A sú tam rybky. No a teraz nám to, že fučí. A je také zmiešané počasie, že občas svieti slnko, ale zároveň je zima. Neviem.
My dúfame sa oteplí ešte dneska. Lebo, no. A to nie je také hrozné. Hej. Ale akože... Sme na lodi. Ty kokos. No dávaj to. Neviem, odtiaľ sme prišli. Fakt, že tuším. Keď mi nefúči, tak je úplne pekne. A to rýchlo ideme. Kokos. Sme vo Valete, konečne bola to najviac crazy cesta loďou, na aký som kedy bol. Strašne fúkalo, nevedel som sa ani nadýchnuť. A teraz hľadáme reštauráciu, lebo nič sme nenašli na Google mapách, tak ideme pešky. My social anxiety A čo could máš? never. To je tak strašne amatérsky vlog, ja sa ospravedlňujem. Strašne smrdí to. No a potom sme zistili, že ľudia na Malte nevedia šoferovať ani kráčať. Lebo všade kam ideme, tak buď ma skoro zrazí auto, alebo len tak človek zastane uprostred chodníka a proste nedá sa pohnúť ďalej. Hlavne tie chodníky sú tu úplne mini. Je fakt, že ledva dvaja sa zmestíme a máme živú ukážku zastavovania na chodníkoch. Čaute. Sme na obede. Mal som dumplings. Strašne štípu. Celá hlupa má štípe. A Oski má nejaké udon-nyan. Mňam. Vyzerá to dobre. Koľko to hodnotíš? 8,5. Ja by som tomuto dal aj 9. To bolo jedno z najlepších jedál, ak som jedol posledný pol rok. To je nejaká bratislavská ulica proste, prisahám. Vyzerá jak pod Michalskou bránou uličky. Je to pekné. Ale dá. Mne to na Google mapách ukazuje, že tady máme ísť. No, snažíme sa dostať na ten lighthouse, viac to vie približiť do Riti. Netuším, že ako. Dosť sme premokli, je nám zima. Ale svieti slnko a teraz je v pohode. Ňam, ďalšia zmrzlina. Máme si? Ne. To počasie sa mení prísah zo sekundy na sekundu. Teraz pršalo. Zrazu svieti slnko. Na zdravie. On je v šlápkach, kokos. To. Oh. Oh. Jaký koncert.
sa, lebo nemáme čo robiť. Chceli sme si, že prenajať skúter, ale musí to byť, že 8 hodín dopredu. Takže až zajtra. Je to dosť pekne. Dobré ránko. Vyšli sme von, strašne fúčalo, ale akože svietilo slnko. Boli sme v obchode na asi 3 minúty a zrazu prší. Zrazu regulérne, že prší. Teraz hľadá autobus. Za mnou sa práve nachádza rodinka, ktorá nás strašne otravovala na letisku aj v lietadle. Vôbec som nečakal, že ich znova uvidím a To vedia, že... here we are again. Kúpil som si, že Frozen Fantu. A je to, že 10 z 10. Proste. Ja som nikdy v živote nič lepšie nemal. Try it. Fuj do piče. Proste on nemá taste. 10 z 10, úplne odporúčam. Čo to je za obchod? Spár. Choďte do Šparu, Malte, v... Neviem, v akej sme štvrti, ale v takej tej party štvrti, lebo máme hotel úplne prostred party štvrti. Strašne tu fúči a prší a... Proste kúpiť Frozen Fantu. To je celé. Guess what I got? Ice cream! Pred minútou dopil svoju fantu skôr. A to je pekne. Je kávová. Dal by som jej, že... 7 z 10. Tak to si zatiaľ koľko stala? 3 eurá. Všade stojí zmrzá 3 eurá proste. Takže 4 z 10. Neviem. Proste, kedy kde ste, kedy mali kávovú zmrzlinu mňam. Ale úplne som rozmýšľal, že tam Dubai Chocolate, lebo to vyzerá veľmi dobre. Lenže Oskar mi grgol a dýchol pistácie asi pred hodinou na hoteli do tváre. Takže ja už nemôžem vidieť pistácie. Takže coffee it is. Kúpil si. No. Kúpil som si mango shake v Mekači. Ináč by sme neboli jesť v Mekači, proste sa mi ešte nikdy nestalo, keď som bol niekde preč. Furt som išiel do Mekaču a teraz som bol v Mekači. Iba shake, hej, mango shake. Hádajte, koľko by tak bol bodov z 10. Ja si myslím, že to bude tak 10 z 10. Je to tak 2 z 10. To je úplne odporne. Chutí to tak nejaká vejpa, je keby som, ja neviem, pil teraz elektroniku. Takže nie je to také hrozné už. Daj si piť. Úplne v pohode to teraz. Gate update. Vyzerajú otrasne. Celé sú mokré. Som ešte nikdy nebol poriadne. A tu ma Oskar kopol. Tu som sa niekde buchol. Tu som sa zase niekde buchol. Teraz ma Oskar ignoruje. Nonchalantný. Wow, ale to je pekný výhľad. Takúto fotku ti treba spraviť. Je tu hrozne pekne. Maybe it's because of me. What the hell? Jak sa tam dostali dole? Jak chcem ísť dole? Tam. Ha? Tam. Ideme dole. Proste ja chcem ísť do moru. Do moru. Poďme dole
We going down, yeah, poďme. Guys, proste ja som mal telefón vo vačku a mne sa on tak zamkol na 12 minút. Nemôžem fotiť ani, takže musím natáčať vlog, aspoň aby niečo bolo. Brr, patapím. Wow. More. Mali sme si zobrať tie plavky, ja už som sa teraz úplne okúpal. Jana. Ja by som reálne že skočil do tej vody. Je mi úplne jedno, aká zima mi je. To je fakt, že krásne. Všetci hádajte, koľkýkrát mám zamrznutú fantu. Let me ask the audience. 3, 2, 1, štvrtý! Woo! Není nadšený. Není nadšený, úplne to mečuje. Trošku mokneme. Extrém. Trošku dosť, no. Ale je tu dosť pekne. Červené tie stromy. To je od krvi asi. Čo ich to tu zabilo? Wow. Úplne sme zmokli, sme sa boli prechádzať na nejakom polostrovčeku. Fakt, že komplet sme premočení. To sme zdúfali a natrpili sme na takú reštauráciu. Proste. Ale je dobré. A tam sme nejaký fucking výťah. Boli volana. Jungle Joy. Sme na letisku. Konečne som ako tak suchý, ale som celý špinavý, takže sa poviem asi prezliecť. A nepustilo nás to normálne k terminálom, že sme tu moc skoro. Len my už proste nevládzeme, absolútne nevládzeme, všetko nás bolí. A nemáme moc čo robiť, lebo sme prechodili celú Maltu. Takže sme už na letisku.